Medzinárodný festival tanca. Názov vznikol vlastne z toho, že chceme sem do budúcnosti dotiahnuť vždy čo najviac párov, aby táto súťaž bola lukratívna aj pre divákov, aj pre tanečné páry. Tieto 3 dni vlastne boli spojením rôznych tanečných žánrov, čo sa týka zumby, tanečného športu, kde máme latinskoamerické štandardné tance a samozrejme aj tance boogie-woogie alebo akrobatický rocker. Tanečná škola Faber Dance School organizuje mnohé súťaže. A takúto súťaž som chcel venovať Banskej Bystrici, pretože som Bystričan a chcel som, aby tu bola tá najlepšia a najväčšia súťaž, ktorú organizujem. Estamos llenos. Si Tim tiene timbales, mano para arriba que le gusta el dinero. Eso es un consejo que todo el mundo sabe. Mano para arriba que le gusta el dinero. A las mujeres les gusta todo lo que vale. Mano para arriba que le gusta el dinero. Quieren un avión y un buen vacilón. Y que siempre tú la llames a ellas. Mano para arriba que le gusta el dinero. Mujeres interesadas que son. Tu na Slovensku ešte by sme chceli, aby naozaj tie haly boli plné a aby tí ľudia si prišli pre zážitok a to v televízore neuvidia. Všetkých už teraz pozývam na budúci rok 2012, 3. 4. november, aby prišli do športovej haly Dukla na Števničkách.